Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Prvý muzikál, ktorý som videl, bolo legendárne West Side Story. Nie inscenáciu, ale film. Ten muzikál bol svätý grál muzikálov. Odvolávali sa naň všetci. Teoretici, tvorcovia, kritici, snoby aj blbci. Z času na čas sa v umení stane, že z niekoho je ikonická ikona. Stanislavský v režii, Samuel Beckett v modernej dráme. To, čo znamenal Don Corleone pre mafiu, to bol Leonard Bernstein ako dirigent a skladateľ. Capo de tutti capi. Najhoršie na tom bolo, že bol naozaj dobrý. Výborný, ľudský, múdry, vtipný, no fuj. Aj Herbert von Karajan bol legenda, ale ten bol aspoň krpatý, arogantný a diktátorský. Teraz poviem jednu vec, ktorá s muzikálom zdanlivo nesúvisí, ale postupne sa nám tie myšlienky prepoja. Vynikajúci americký dramatik Arthur Miller, známejší ako manžel herečky Marilyn Monroe, napísal hru Smrť obchodného cestujúceho. Mimoriadnu, novatorskú. Režiroval ju Elia Kazan. A ten prezradil. Arthur mi priniesol tú hru a povedal, prečítaj si ju a odišiel. Pred pol nocou som len tak úchytkom nazrel do textu a neprestal som čítať, kým som celú tú hru nezhltol. A na konci som povedal, potom to už divadlo nikdy nebude také ako predtým. A toto spôsobil aj muzikál West Side Story. Bol moderný, keď to slovo ešte niečo znamenalo. Leonard Bernstein urobil to, čo Dick Fosbury, keď v roku 1968 na olympiáde v Mexiku vyhral skok do výšky tak, že ponad latku letel otočený chrbtom. Vo West Side Story už nebolo nič operetné. Skupinu Beatles som miloval, lebo to boli takí anglickí, chalanskí muzikanti. West Side Story už nebolo vôbec parížske ani viedenské, bolo americké. V tom šmrncovnom lákavom kabáte, aký si oblieka satan, keď sa chce blísnuť. Príbeh je jednoduchý. West Side Story je miesto konfliktov dvoch pouličných gangov. Tryskači a žraloci sa nenávidia na život a na smrť. Nebezpečný Riff privádza medzi tryskačov Tonyho a ten sa zamiluje do Márie, sestry vodcu gangu žralokov. Dva gengy ako dva znepriateľené rody. Montekovia a Capuleti. Veľká čistá láska, ktorá chce všetko odmietnúť a prekonať. Samozrejme, starý dobrý Romeo a Julia. To nemôže zlyhať. Život je spravodlivý a tak ako tvorcovia libreta statočne kradli zo Shakespearea, tak ďalšie 10 ročia kradli ostatní z West Side Story. Slavný muzikál mal premiéru na pódiu Winter Garden Theatre v New Yorku 26. septembra 1957. Film sa začal premietať v roku 1961. Režirovali ho Robert Wise a Jerome Robbins. Ja som ten film videl takmer ako decko na super tajnom novinárskom premietaní, kam ma v roku 1964 zobral otec. Do našich kín sa film West Side Story dostal s 30-ročným oneskorením. Už pôsobil ako dojemné retro. To je nebo a peklo showbiznisu. Že jeho hviezdy žiaria oslňujúco, ale krátko. Shakespeare bude stále jednotka a po West Side Story už neštekne ani pes. Ale kedysi v našej veľkej dedine nazývanej Svet brechali od nadšenia všetci psi a ja vtedy ešte štenia. Maria, I've just met a girl named Maria. And suddenly that name will never be the same to me. Maria, I've just kissed a girl named Maria. And suddenly I've found how wonderful a sound can be. Maria, say it loud and there's music playing. Say it soft and it's almost like praying. Maria, I'll never stop saying Maria.
Mojím hosťom je Martin Kakoš, rozhlasový, divadelný a televízny režisér. Vítaj v Palenici. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Martin, máš rád muzikály? No, musím ich mať rád, keďže za posledné roky som ich teda niekoľko nasekal. Mám rád muzikál, on sa niekedy o muzikáli hovorí, že to je taký ľahký žáner, niektorí ľudia sa dívajú na muzikál tak trošku cez prsty, ako keby to bolo nejaké menej hodnotné umenie, ale zo svojich skúseností osobným musím povedať, že muzikál je strašne ťažký žáner, rodí sa hrozne ťažko a vyžaduje obrovské úsilie a obrovskú mieru tvorivosti od všetkých, ktorí ten muzikál pripravujú. Ja viem, že to bola banálna otázka, ale je lepšie s banalitou začínať, ako k nej dospieť. Na čo si prišiel? Čo je pri muzikáli najdôležitejšie? No, najdôležitejšia pri muzikáli je asi tá synchronizácia všetkých zložiek. To je také klasické dielo o muzikáli. Napísal ho Ivo Osol sobie, divadlo, ktoré mluví, tančí a spíva. A to naozaj teda muzikál o tom je. To znamená, že najťažšie je zladiť všetky tie tri zložky, to znamená hereckú, tanečnú a spevácku do jedného tváru. Takže ten muzikál sa vždy tak rodí, ja to hovorím takým kombajnovým spôsobom, že každá tá jednotlivá zložka sa pomaličky buduje akoby individuálne a potom príde to finálne obdobie, kedy to treba zlepiť nejako dohromady. A väčšinou teda pri tých muzikáloch tej posledný mesiac pred premiérou ešte nikto nevie, ako to vlastne dopadne a či tie jednotlivé komponenty toho muzikálového predstavenia budú pasovať a budú dobre vyzerať. Muzikál je svojím spôsobom remeslo. A preto je dobre, keď to robí skúsený človek, takzvaný starý mazák, lebo ten aspoň tuší, jak to dopadne. No, tuší, niekedy netuší, niekedy je to veľké riziko. Najmä teda pri muzikáloch, ktoré sú pôvodné, keď vznikajú, keď je to, ako by povedal by som, ten prvý tvar pri muzikáloch, ktoré sú históriou overené, ako Vesa história, alebo Fidlikan na streche, alebo podobne. Tak tam až také veľké riziko nie je, lebo tá história divadelná overila to, že ten muzikál funguje divácky a že je sítý. No ale pri tých pôvodných slovenských muzikáloch v našom prípade je to vždy ako velikánske riziko. Muzikál je naozaj veľmi komplikovaný organizmus, lebo je tam libreto, hudba, tanec, činoherné výkony, spevacké výkony. Čo je tá nitka, čo to zošíva? No, pravdepodobne režisér, alebo teda pri tom písaní... Doktor Nitka? Doktor Nitka, ktorý by to mal teda zlepiť a zošiť dohromady, ak má teda na začiatku nejakú tú predstavu a víziu, aká tá niť bude sa celým tým predstavením ťahať, ako ten muzikál dopadne. Treba povedať, že muzikál je v podstate komerčný žáner, to znamená, že úspešnosť muzikálu sa tak trošku pomeriava aj tým, koľko divákov príde na predstavenie, ako dlho sa ten muzikál na tom repertoári udrží. My máme divadelnú tradíciu, nanajvýš operetnú, a muzikál si vyžaduje istý špeciálny typ herca. Ako sa tu obsadzuje muzikál? No, u nás za posledné roky, musím povedať, sa vygenerovala dosť silná skupina hercov, ktorí sú akoby muzikáloví špecialisti. Ja neviem, z tých mladých, Mirka Partlová, Jano Slezák, Patrik Vyskočil a tak ďalej, mohol by som ich menovať veľa. Takže už dneska sa ukazuje, že aj na Slovensku máme akoby silnú muzikálovú generáciu silných muzikálových hercov. Voľakedy to bolo tak, že v podstate buď si do toho muzikálu odskakovali herci z operety zväčša, teda keď sa muzikály prvé tu objavili niekedy koncom tých 60. rokov, tak väčšinou to boli divadlá, ktoré robievali operetu a prešli akoby voľne k tomu muzikálu. A dneska už teda je vďaka tomu, že sa tento odbor vyučuje ako samostatný muzikálové herectvo, tak vyrastá teda generácia naozaj silných muzikálových interpretov a musím povedať, že sa nemusíme celkom hanbiť. Sú dva druhy režisérov. Jedni, ktorí robia veľké komerčné projekty a tí ako keby trénovali národné mužstvo. A potom sú režiséri, ktorí prídu do divadla a s existujúcim ansamblom naskúšajú muzikál. To je ako keby trénoval ligové mužstvo. No, ja trošku patrím skôr k tomu druhému trénerskému tímu, alebo ako by som to povedal, pretože u nás väčšinou, pokiaľ to nie je súkromná vlastná produkcia, tých je na Slovensku strašne málo. A musím povedať, že aj v minulosti, keď sa objavili tie, povedal som, súkromné muzikálové produkcie, nemali veľkú šancu na život. Ako si ten muzikál je strašne drahý žáner, to stojí ohromné peniaze, veľmi drahý. A drahý je nielen teda v tej príprave, ale aj v tej prevádzke, lebo samozrejme, ak máte platiť zo v podstate spevákov, tanečníkov, zboristov, orchester a tak ďalej, tak sú náklady tak vysoké, že tie tržby v podstate málo kedy dokážu pokryť len náklady na jedno predstavenie. Takže u nás muzikálové predstavenia často robia činoherné divadla, pre ktorých je ten muzikál skôr akýmsi takým
vykročením alebo vystúpením z toho radu činoherných predstavení. S výnimkou hádam teda novej scény, ktorá z tých, o ktorých hovorím, o tých akoby stálych kamenných divadlách, ktorá sa špecializuje na muzikálový žáner. V ostatných divadlách robia, či už je to Prešovské divadlo, Nitrianske divadlo, Zvolenské divadlo, Košické, občas robia to vlastne činoherci. Zázrak nás, ten most nad priepasťou, núti nás, jak stromy rásť. Neplatí, že oheň nezhasol, keď prestáva horeť v nás. Zázrak nás, nech mapky zblúdile, rieky prúd len sám zmeníš. Čierny dáš, nech brehy podmie, miesto búrky prinesieš. Zázrak nás je... Robíš castingy? No, niekedy robím, lebo niekedy treba si pomôcť aj pri tých existujúcich súboroch nájsť nejaké iné muzikálové typy. Ale musím povedať, že tie castingy, a to teraz tak trolinku pohľad do kuchyne, sú niekedy skôr takým marketingovým krokom. Aby sa urobil na začiatku casting a napísalo sa, že to a to divadlo robí casting do muzikálu a už tým pádom sa začne pripravovať alebo masírovať to divácke povedomie. Ale chcem povedať aj to k tomu, že za tie roky už človek v podstate, my sme na malom území, malom teritóriu, ja v podstate poznám takmer všetkých a čo budem castingovať tých, o ktorých veľmi dobre viem, že ako vyzerajú, ako hrajú, aké sú ich dispozície. Niekedy tie castingy sú skôr takou formálnou záležitosťou. Ty si povedal, že z kuchyne. Ja som musel niekedy robiť castingy a mal som ten problém, že ja nie som profesionálny režisér a ja sa nechám uniesť sympatiami alebo nesympatiami. No. Bol výborný spevák, ale bol mi tak nesympatický, že som si nevedel predstaviť, že s ním robíme. A potom bol niekto menej profesionálny, ale som sa tešil na tú spoluprácu. Nechávaš sa uniesť emóciami? Určite, lebo ono pri tom divadelnom predstavení však 2 mesiace, keď teda v úvodzovkách umelecky obcujete s niekým v tom divadle, no tak musíte mať k nemu, musíš mať k nemu nejaký akoby aj osobný vzťah, musíš s tým človekom si rozumieť, nie je možné akoby prísť do divadla každé ráno a povedať si, pane Bože, zas tento ksicht budem vidieť 4 hodiny na divadelnej skúške. Takže tá akoby vzájomná, povedal by som, sympatia medzi tým kolektívom, vnútri toho kolektívu, ktorý to predstavenie pripraví, strašne dôležitá. Divadlo je kolektívna práca a keď v tom kolektíve máte nejaké koliesko, ktoré neustále naštrbuje a spochybňuje a všetko ostatné, tá robota ťa neteší. Vieš, kedy je problém? Keď tá osoba je režisér. Tak to je iná vec, no ale režisér je za to platený, aby bol občas nepríjemný, aby ho všetci neznášali, dokonca to je súčasťou jeho honoráru, takže tým pádom s tým všetci musia počítať, že režisér... Ale zas na druhej strane musím povedať, že divadlo je inštitúcia, ktorá má strašne krátku pamäť. A aj keď ten režisér je často tie 2 mesiace počas toho skúšobného obdobia tým najväčším idiotom, ak to nakoniec dobre dopadne a diváci standing ovation, všetko je zabudnuté, všetci sa objímajú, všetci hovoria, aký sme boli úžasný, jaký si ty fantastický režisér, teba milujeme zo všetkých najviac. Až na to, že úspech má veľa rodičov a neúspech ano, iba jedného. Áno. To je režisér. Áno. Vy ste spravili v Nitre naozaj veľký úspešný muzikál podľa Jarošovho románu Tisícročná včela. To bolo veľké obsadenie, to bola veľká príprava. A to bola aj veľká taká výzva, pretože ten román bol v podstate svojím spôsobom kultový dvakrát. Jednak ako literárna predloha, keď vyšiel po prvý raz. A jednak bol samozrejme kultový vďaka Jakubiskovmu filmu. Často, keď sme ten muzikál začali chystať, tak sa ľudia pýtali, nebojíte sa tej konfrontácie s tým Jakubiskovým filmom, ale nejako sme sa nebali, lebo sme išli po úplne inej stope. Ale bola to veľmi ťažká, náročná robota. A ja teda musím povedať, som vďačný za to, alebo rád, že sa to vydarilo a že ten muzikál má ešte stále, aj po tých 3 rokoch, tuším, či koľko sa hrá v Nitre, má ešte stále svojich divákov. Vieš spievať? Bohužiaľ neviem. Viem, relatívne však mám hudobné vzdelanie, aké také, nejaký klavír za sebou, takže noty viem čítať, zahrať na klavíri, čo to viem, ale intonovať neviem, takže... Rád hercom predhrávam, ale nemôžem im nikdy predspievať, lebo by nevedeli sa trafiť do tóniny ani za nič. Na to som sa chcel spýtať.
A prečo predhrávaš? No je to strašný neduch. Režisér by nemal predhrávať, lebo vtláča tomu hercovi už teda nejakú konkrétnu predstavu toho. Ale je to rozkoš, tak? Je to rozkoš a niekedy sa človek strhne k tomu predhrávaniu aj preto, že je ľahšie to predhrať, ako vysvetliť. A niekedy sa necháš strhnúť až k tancu? Áno. Povedal som to veľmi skromne a zahambene, veľmi pri tichosti, ale niekedy aj predtancúvávam, čo je teda úplne škandalózne, ale no, nedá sa. Niekedy si neporadím sám so sebou. Kedy je muzikálový režisér zrelý? Kedy robí najlepšie? Neviem, nedá sa to asi povedať jednoznačne. Nejaká tá skúsenosť tam musí byť, lebo hovorím, je to tak zložitý a komplikovaný žáner v tých všetkých zložkách, že je dobre, keď už čo to má za sebou. Väčšinou muzikálový režisér dospie k tomu muzikálu postupne. Málo kedy je to tak, že prejde poďme z tej činohry rovno hub do veľkého muzikálu. Niekedy sú takou akoby prechodovou fázou, povedzme, predstavenia, ktoré sú s pesničkami, s nejakou hudobnou zložkou. Je to v podstate činohra, kde ale istý podiel tej hudby existuje. No a potom ten muzikál je vlastne svojím spôsobom na vrchole teda tej pyramídy. Tohto typu divadla. Želám ti, aby sa ti tá muzikálová nitka nikdy nepretrhla. A nezauzlila. Dúfam, že sa nepretrhne, no tak uvidíme, čo bude ďalej. Ďakujem, že si prišiel do Palenice. Mojím hosťom bol režisér Martin Kakoš. Ďakujem aj ja. Diabol si nám všimol, ešte nič nevraví, ale už poslal svojich ľudí. Diabol si nám všimol, niekto mu prezradil, že mňa len nebo môže súdiť. O muzikále Mačky tvrdí reklamný prospekt, že to je najslavnejší a najúspešnejší muzikál všetkých čias. Weberová hudba na libreto podľa T.S. Eliota, čo je najslavnejší nečitateľný básnik, mala úspech po celom svete. Ale to pravé miesto je Winter Garden Theater na Broadway. To je ono. Pred vchodom boli mladí ľudia v himalajských vetrovkách, dámy v super drahých umelých kožuchoch. Nálada v hľadisku bola ako v kine pred školským predstavením. Uvádzači usádzali ľudí hlava nehlava a tam, kam nedočiahli, tam spravili poriadok guľou z papiera. Diváci si podľa záhadného kľúča stále menili miesta a v uličkách pobehovali pikolici s občerstvením. Zrazu príjemný mužský hlas z reproduktorov povedal, že nás víta v divadle, že dnes sa bude hrať muzikál, že onedlho zhasnú svetla, ale nie je to dôvod na paniku, lebo hneď potom sa začne to predstavenie. Ten človek stručne porozprával dej, vyzval nás, aby sme tlieskali a zaželal nám príjemný večer. Potom zhasli svetla a predstavenie sa začalo. Javisko majú obrovské. Vojde sa doň celý malý vesmír. Aj ulica ako naozaj. A majú tam akéhosi kúzelníka, ktorý narába so svetlami. Sú tam pohyblivé rampy, stroboskop. Vyrába steny zo svetelných lúčov. Všetko sa krúti, blízka, tečie, pulzuje a blíka do rytmu. Bol tam na scéne taký kruh z neonových trubiek, v priemere mohol mať tak 5 metrov, dlho nič nerobil a zrazu vyšľahol taký strašný blesk, že väčšinu ľudí zobudil. Možno poznáte hudbu z Cats. Keby ste ju teraz počuli, istotne si spomeniete. A spomenuli by ste si aj mnohé iné muzikály a operety. Majú tam ten hit Moonlight, Moonlight. Ale to je všetko. Prvých 15 minút som obdivoval kostýmy a masky. V skutočnosti celý čas herci preoblečení za mačky predvádzali sled vypáchnutých operetných výstupov. A čo ma prekvapilo? Vôbec sa pritom nepretrhli. V tom najslávnejšom newyorskom muzikálovom divadle hrali tak, aby sa nepovedalo. Prvú polovičku som driemal, druhá bola lepšia, to som sa iba nudil. A potom prišiel na scénu kompletný španielský koráb. Bolo to strašne dlhé predstavenie a ja som mal dosť času uvažovať o tom, čo mi moji známi tvrdili, že Američania sú v podstate nevzdelaní, nevkusní, nevychovaní. Je to ich názor, žijú tam 20-30 rokov. Lenže ja som počas muzikálu uvažoval, kto potom všetko to americké plánuje, organizuje a vyrába.
lebo tam všetky veci fungujú. Pečenie a balenie chleba, konfekcia, pohyblivé schody, interiéry, pizza, hračky pre deti, fungujú výťahy a sú tam čisté záchody. Asi sa nájdu v Amerike ľudia, ktorí sú múdri, vkusní a šikovní. Zdá sa, že tí si vzali na starosť len tie každodenné všetné veci. A preto fungujú. Keď beriem muzikál Mačky ako celok, tak ako som ho videl, mal úroveň našich popoludnejších predstavení pre deti. Ale po skončení predstavenia som tlieskal. Tlieskal som všetkým tým fungujúcim spoľahlivým veciam, ktoré v Amerike milujem. Sa mraky rozostúpia a na zem zasvieti muzikálové slnko. V Bratislave sa to stalo trikrát. Tú tretiu éru majú na svedomí traja muži. Ľubo Román, Jožko Bednárik a môj dnešný host v Pálenici. Básnik a textár Kamil Peteraj. Kamil, ako k tomu prišlo? No tak vzniklo to v podstate takým komickým spôsobom, lebo ja som kedysi odišiel z divadla, som sa sám vyhodil, taký dosť napálený a povedal som, ja už sa do divadla nikdy ako dramaturg nevrátim a občas som stretol na prechádzke Ľuba Romana, ktorý bol taký ten nový riaditeľ, sa vynoril po 90. roku na novej scéne a hovorí, počúvaj, neviem zohnať tie muzikály, lebo s tým sú veľké problémy, to by som si nikdy nebol myslel, lebo tie činoherné texty, tie sa zháňajú pomerne ľahko, tie vám aj ponúkajú. Ale na muzikály v tej dobe, ale myslím si, že aj dnes je dané embargo. A to embargo je dané z toho dôvodu, tým, že sa hrajú, povedzme, ja neviem, v tých veľkých mestách, tak nechcú to rozrieďovať, najmä kým tie muzikály sú ešte čerstvé. Čiže nevedel nič zohnať. Ty si mal taký čierny notes a tam si mal tie agentúry, ja potrebujem zohnať nejaké muzikály. Tak no, povedz sa, ja, poprvé, ja nechcem už byť dramaturg za žiadnu cenu v divadle, môžem ti robiť poradcu. Tak mi rob poradcu. Dobre, ideme do Budapešti. Do Budapešti? Však teraz môžeme ísť do Londýna. Nie, ideme do Budapešti. Hej. Na čo sa ideme pozrieť? No ideme sa, v Budapešti je premiéra, práve hrajú Jozef a jeho pestrofarebný plášť, to je Andrew Lloyd Webber. A ja som zhodou okolností predtým v Londýne videl to predstavenie, kde v takom asi 8 stupe stáli okolo divadla faninky, lebo hral Jason Donovan. Jason Donovan, to je ten blondiačik taký, ktorého tie devčatka milovali. Tak sme išli do Budapešti, došli sme do Budapešti a riaditeľ Miller hovorí, že viete čo, máte smolu, lebo dnes sa to nehrá, inak nie je to veľmi vydarená inscenácia. Andrew Webber odišiel dosť napálený. On nehovoril Webber, on hovoril Webber. Webber. No, máme tu jeden muzikál, ktorý... Ale máte na Webber ešte aj iné muzikály. Hej, no tak máme tu muzikál Evangelium o Márii. No a toto má ohromný úspech a tak sa na to pozrite, tak sme sa krčili nosom trošku. No tak akože máme zostať na noc, hej, sa vrácať.
tak sme zostali. No a keď to Ľubo Romano bol vtedy poslanec za KDH, keď to zbával, tak toto je presne tak to, čo... Tak to ste vybrali. Tak sme, toto sme zobrali. Jožko Bednárik bol, pretože tiež v podstate pochádza z toho nitrianského okolia, bol nadšený. Ale no vidíte, tak preto to bolo treba ísť do Budapešti. Málo kto vie, že Budapešť je toľkými pupočnými šnúrami spojená s Broadwayom, s tými americkými agentúrami, ktoré vlastne o tom rozhodujú, či niečo budete hrať, alebo nie. Vždy s tebou súhlasím, ale teraz nie. Budapešť nie je ten novorodenec. Budapešť je tá matka. Tak. Celý Hollywood. Samozrejme. Celý však, ten showbiznis. Však režisér Cukor, Hollywood a tak ďalej, to neviem, to môže bolo zaujímavá celá relácia, čo Maďari znamenajú v showbiznise ako takom, dokonca aj Ukrajinci, to je to a tak ďalej. No tak potom teda jeden z tých ďalších muzikálov to zohnal Ľubo, ako prvý sa k nemu dostal, ale zohnali sme to tak, to boli Pokrvní bratia, kde ešte nebola hudba ani doaranžovaná a už sme ho mali. No a napokon sme sa dostali teda samozrejme k tomu Weberovmu muzikálu Jozef a jeho pestrofarebný plášť. Dojednávali sme to v Londýne, tam bola jedna taká pomerne silno arogantná pani, ktorá tam nás tak vyšetrovala, že a koľko má to divadlo, ako toto, koľko má sedadiel, 480, fúha. A prečo si myslíte, že to môžete hrať? A viete o tom, že bolo by dobre, treba kúpiť k tomu všetko, to znamená aranžmány, scénu, ja neviem, to len tak naskakujú, ten taxameter, tých peňazí. A v Bratislave, však mape pozerala sa, to je Nirviena, to je blíce 60 km, ale my to postavíme vo Viedne. No áno, ale to je iný jazyk, lebo tam to je nemčina, toto je slovenčina. No a takto nás tam vodila za nos, až som sa tak trošku nakúril a hovorím, že viete čo, ďakujeme pekne, ale kým ja budem tuto radiť pánovi riaditeľovi, tak žiadny anglický muzikál sa na novej scéne nebude hrať. Tak som sa napálil. A ona hovorí, no dobre, no a kto to bude prekázať? Hovorím, ja. A vy ste kto? Som povedal, tak ja vám to neviem povedať, ale mám cenu pen klubu. A to bola tá zázračná formulka, ktorú keď som povedal, vy máte cenu pen klubu? Aha, tak to je iné. A tam sa to začalo až celé ako obracať. V čom je tajomstvo úspechu muzikálu? To platí pre celý showbiznis. To sa nedá celkom vypočítať, lebo napríklad máme Menovlá manča, vynikajúca téma, vynikajúci muzikál, málo dramatický. My Fair Lady je jeden z tých muzikálov, kde je ten koeficient toho úspechu takmer zaručený. No ale potom sú také muzikály, napríklad dá sa celkom dobre pobabrať, treba z West Side Story. Zorba závisí na tom, akého budete mať hlavného hrdinu. Či to bude ten chlapisko, ten Grech, taký ten riadny, aký má byť. No a samozrejme sú ďalšie a ďalšie teda muzikály, kde tie faktory, ono sa to totiž nezdá, ale trebárs, ja neviem, boli muzikály, nebudem ich menovať, kde už sme mali alternanta, ktorý nebol taký dobrý, ako bol teda ten, ktorý hral tú prvú premiéru a na to nám ľudia nechodili. To je jednoducho tak. A že musí vysieť vo vzduchu to chcenie toho publika toto vidieť. Keď si taký múdry, prečo nepíšeš muzikály? Pretože dramaturg je mesiar a keďže som s tým robil, som čítal tie libretá a mal som tzv. Dramaturgickú kondíciu, čo dnes už vôbec nemám, lebo už to neštudujem. Tak keď to začneš písať, tak na 15. strane zistíš, že už koľko tam máš za sebou chýb. Samozrejme, že aj v tých dobrých libretách sú chyby. Môžem ti podať diagnózu? Vieš o tom priveľa. Tak. Áno, to je... Jednoducho to je tak. Muzikál je ľahká obeť. Nemá sa ako brániť iba sebou samým. Ale o nás nám prezradza viac, ako by sme chceli. Ďakujem, že si prišiel do Palenice. Mojím hosťom bol básnik Kamil Peteraj. Pekný deň želám. Love.
Videl som veľa muzikálov, niektoré som dramaturgoval, písal som libreta aj pesničkové texty. Bolo to dávno, ale čo je to dávno? Muzikál robí banda talentovaných šialencov, ktorí stavajú cirkusový stan a veria, že budujú katedrálu k sláve Božej. Ale uznávajú, že v tej katedrále nebude bohoslužba, ale cirkus. Muzikál nemusí byť vždy veselý, ale musí byť zábavný. Divadelné smetiska sú plné trosiek neúspešných muzikálov. Našťastie, alebo na nešťastie, ich vznikalo a vzniká stále dosť. Muzikál totiž vyrástol na niečo také košaté, že zahlcuje všetko naokolo a občas aj sám seba. Muzikál prijíma ostatné podnety, je všetkými cievami napojený na krvný obeh sveta. Jazyk muzikálu sa rodil v reklame, v pop music, v mode a na ulici. Má svoj rytmus, rýchlosť a štandardné zjednodušovanie zložitého. Osvojenie si toho jazyka nahrádza talent vzdelania a kastu. Ten nový muzikálový jazyk vykradol všetky predošlé a píši sa cudzími perlami, oživuje odpady a používa trosky a celé ostrovčeky predošlých skúseností. Všetky úspešné žánre sú napísané v tomto jazyku. Ak čítate detektívky, ak pozeráte seriály a reality show, tak ten jazyk ovládate, aj keď o tom neviete. To je hlavný jazyk súčasného sveta. Ovláda umenie zvádzať, ovláda umenie dopinku, skratky zjednodušenia a je veľkým zľahčením. Je totiž ľahký, ľúbivý a zaliečavý. Dnes už si nikto nemyslí, že to dôležité sa dá nájsť v hĺbke a že všetko hodnotné sa dá dosiahnuť iba zložito a námahavo. Preto majú muzikály taký úspech, zisk a pôsobnosť. Veľkú muzikálovú produkciu majú v rukách tí istí ľudia, ktorí vyrábajú filmy. Sú šikovní, nenásytní a bezcharakterní. Oni sú dokonca ochotní znižiť sa aj k umeniu, ale to iba raz za dlhý čas. Muzikál je niečo také životaschopné, že dokáže rodiť na jednom konári vzácne granátové jablka a na inom rožky s párkom. Tak vznikol v Čechách komorný Nikola Šohaj aj prekysnutý prázdny Drakula. Vo svete triumfujú nezabudnutelný fidlikár na streche Greg Zorba. V Bratislave s úžasným Vladom Müllerom. Tá muzikálová arena je úžasná v tom, že súťažia o diváka Cyrano z predmestia aj opulentný muzikál Bedári. Muzikál je taký mocný a sebavedomý, že stvoril pravdu sám o sebe. S úsmevom v muzikále Producenti a so zimomriavkami v All the Jazz. To je príbeh muzikálového režiséra, ktorý podpísal zmluvu s diablom. All the Jazz je muzikálová pitva živého tela. S masochistickou úprimnosťou priznáva všetky triky, finty, podvody, drogy, krv a pot. Celý ten muzikálový svet. Smrť tam prichádza v podobe aniela a hlavný hrdina pred ňou tancuje, spieva a prechádza očistcom. Je to v aréne, v ktorej hľadisku sedia všetci, ktorých v živote očaril, zničil, oklamal a sklamal. To je čistá lož. Tak by muzikálisti chceli iba končiť, ale smrť muzikálu je oveľa drsnejšia. Odohráva sa v tichu a zabudnutí. To je to, čo sa dnes bojí celý svet. Že zjednodušená náhradná verzia nášho sveta v muzikálovej podobe sa končí. A my si budeme musieť znova spomenúť na všetko dôležité, čo sme tak radi zabudli. Ale zatiaľ show must go on. Bye bye love, bye bye sweet caress. Hello emptiness, I feel like I could die. Bye bye your life goodbye. Bye bye my life goodbye. Bye bye your life goodbye. 3, 4, 5, 6. Mojím hosťom je skladateľ a spevák Vašo Patejdl. Vítaj v Palenici. Ahoj. Vašo, ty si vyštudoval vážnu muziku, potom si hral v Elane. Sledoval si medzi tým muzikály?
Áno, a musím povedať, že asi to, čo bolo ten moment, že som si povedal, že ja musím raz napísať dobrý muzikál, pekný, bol známy príbeh Romea a Julie, ale v pretavení Bernsteinovom na West Side Story. A to si pamätám, že to som videl niekde nejakým spôsobom, možno to bolo aj na našej televízii ešte v černobielom, ale to ma vtedy uchvátilo a odvtedy som túžil niečo takého napísať, čo sa mi zatiaľ ešte nepodarilo. Mám rád indický príbeh, ako traja slepci ohmatávajú slona a jeden hovorí, slon ten vyzerá ako hrubý stĺp a druhý hovorí, nie, slon je taká dlhá, meká hadica. A tretí je presvedčený, že slon je kožená plachta. Každý to vníma ináč, skladateľ, libretista, textár. Čo je srdce muzikálu? Neviem, no, aby som... Určite je tam príbeh, libreto, musí to byť zaujímavý príbeh. Aj keď Kamil Petra hovorí, že proste tých príbehov je asi 43 dokopy a všetky ostatné sa potom nejak na tú tému menia. Neskromne si myslím, že je tam strašne dôležitá hudba, lebo aj najkrajšie napísaný text, najkrajšie napísané slova, ak nemajú adekvátnu melódiu, ak človek si neodíde z toho muzikálu s nejakou melódiou v hlave, tak potom to nie je muzikál, potom je to, dá sa povedať, divadelné predstavenie s pesničkami alebo s hudbou. Presne si to povedal a ja som medzi tými písmenkármi, ale videl som už mnoho muzikálov v jazykoch, ktorým som nerozumel a užil som si to, ale neviem si predstaviť muzikál bez hudby. No presne tak. Kým vzlietlo prvé lietadlo zo zeme, vzlietlo z niečej predstavivosti. Ako vyzerá taký muzikál ešte v tvojej hlave? Tak ja v prvom rade samozrejme, ako som už povedal, píšem na väčšinou už pripravený. Jinak to asi nejde, musí byť nejaký príbeh, musí byť nejaké libreto. No a vlastne prvý, ja neviem, pol rok alebo niekedy menej, no tak mesiac, dva, v podstate len okolo toho chodím a snažím sa nejaký ten motívček vymyslieť s tým, aby som potom mal tie jednotlivé formy tých motívov tak, aby som ich vedel použiť do celého muzikálu. Ja sa postavil z toho celý dom, je to z jednotlivých tehličiek, ale ten začiatok je veľmi ťažký. Proste dávam dokopy materiál a nikdy neviem, čo z toho vzíde. Ale ty si dobrý aj preto, že máš to vzdelanie, kde ťa naučili narábať s veľkými celkami. Lebo muzikál to nie je 10 alebo 12 pesničiek. Presne tak. Samozrejme, vychádzam zase z toho, že veľa vecí som sa naučil v škole a proste cez opery som zostal k tomu, ako používať motívy, ako využívať proste motivickú prácu a používať ju práve v tom muzikále. Práve v tej kombinácii s tými postavami, aby bolo jasné, keď príde táto postava, že je to jej motív, ale ten motív nikdy nemôže byť úplne rovnaký. Naopak, podľa tej situácie by sa mal obmieniať, raz byť lirický, raz dramatický a proste, áno, toto je tá práca, ktorú sa, ja si myslím, laik veľmi ťažko naučí a ten, kto sa to naučí, tak je to otázka trošku takej, samozrejme, schopnosti to použiť. Muzikál nie je úloha pre amatérov, však? Určite. No. Povedz mi, tú hudbu počuješ, vidíš ju farebne, alebo ju cítiš jak takú energiu, ktorá v tebe vzniká a ty ju vyžiariš? Ja ju musím počuť. Ja mám predstavu, ako by to malo vyzerať, a čím ďalej je to ťažšie sa k tejto predstave dostať. Hľadám to, vidím ju a počujem ju, ale nie vždy to viem na prvú hneď tam dať, takže niekedy mi fakt dlho trvá. Ako čo ju vidíš? Možno farebne, možno v nejakých obrazcoch, možno v nejakých sférach, ale tie noty musia konvenovať k tým farbám a k tej postave. Jožo Raš mal úmysel dať každému členovi Elanu prezývku a pre teba mal pripraveného profesora. Ale ty vnútri v duši nie si profesor, ty si veľmi emocionálny a vášnivý človek. Hudba ťa prezradila. Áno. A keď berieme profesora v tom slova, myslím, že by tu mal byť nejaký, ak sa bude studený čumák, tak určite nie. Ja všetko cítim veľmi pocitovo a snažím sa niekedy možno až pri veľmi vcítiť do, či už do postav, alebo aj do života, do situácií iných, takže častokrát sa dostávam do takej tej situácie, keď mi vyhrknú slzy a, alebo vnútri si poviem, že tak toto má byť, tak toto nemá byť. Ako má žiť žena, keď sa jej svet zrúti, odkopl jej srdce, zomiera jej v hrudi. Prečo práve ja som tá nemilovaná?
tenini ima, tvoje smeće zbjeram, prečo prava ja sam, ta nemilovana, prečo prava ja sam, ta nemilovana. Vašo, preživaš tvorive muki, trapiš sa? Trápim sa, určite sa trápim jak blázon a teraz najmä z rovou konci píšem ďalší muzikál a ide mi to dosť ťažko, lebo proste veľa vecí okolo ma vyrušuje, aj máme vystúpenia, máme iné veci, takže nemám na to úplne ten správny kľud, takže je to niekedy až, by som povedal, za hranou a trápim sa veľmi, ale... Ale rád. Ale rád, áno, áno. Ja som rád v štúdiu, rád sa trápim. Znie to trošku tak masochisticky, ale v tom, čo sa týka muziky, áno. A naozaj, keď na to prídem, ako som hovoril, že mi to niekedy strašne dotrvá, tak potom je tá radosť úžasná. Vašo, počuješ tú muzikálovú hudbu tak klink, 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 alebo už zaranžovanú? Zaranžovanú. Ja aj som... Už samozrejme je to skúsenosťami. Koľkokrát som na začiatku dal také, ako odovzdal proste režisérovi, spevákom, také demo. A tí na tým tak vždycky krútili hlavou, že proste nemali tú predstavivosť, ktorú ja som už vtedy mal. A cítil som, tu budú sláky, tu budú proste nejaké dychy, tu budú nejaké zvončeky a tak ďalej. Tak aj z tohto dôvodu som začal vlastne na tých demáčoch pracovať, takže ja v podstate už predstavujem tú muziku, alebo tie jednotlivé árie už vlastne na 90% zaranžované, tak ako si myslím, že by to malo vyzerať. Ja mám rád aj to slovo aranžmán. Pre mňa má šťavu a farbu ako sladký pomaranč. Ja si to vnútri vyslovujem oranžmán. Ako to vzniká? To keď sa robí pesnička do rádia, tak väčšinou to je dané, sú tam nejaké bicie, je tam nejaká gitara, nejaký klavír, nejaké vokály, čo sa obmienia sem tam s nejakými ešte inými nástrojmi. Muzikál má tú výhodu, dá sa povedať, ale aj to nebezpečie, že tam sa dá použiť všetko a nič. A je práve umenie, aby to nebolo, ak sa boli preplácané. Samozrejme, každý čaká, že tam v tých veľkých áriách bude veľký zvuk veľkého symfonického orchestra, ale zase niekedy je treba tam zachovať aj to intimno a potom stačí do toho... Cudnosť. Cudnosť, presne. Do toho stačí potom pár klinknutí, pár zvončekov, sem tam nejaký akord na klavír, takže je to ako malba, proste niekedy stačí naozaj tá škica a niekedy sa človek môže vyblásniť do úžasných farieb. My sme urobili spolu pesničku Láska moja a tam je jeden moment, z ktorého ma vždy mrazí, že naraz to tam stichne a sú tam len tuk, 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 tuk a to je skoro najsilnejšie. Prvý tvoj muzikál sme robili spolu. Bola to Snehulienka a 7 pretekárov. Hralo sa to v Národnom divadle. Koľko rokov? To sa ešte hrá. To sa hrá. Ja som dokonca bol na 200. predstavení, keď sa to znovu akože reinscenovalo, nech som povedať, oprášilo, ale znovu sa to urobilo, dokonca kulisy sa obmenili. Ale v skutočnosti sa to oprášilo. Sa to trošku niečo oprášilo, no. Ale hrá sa to stále, úžasné, že deti tých detí chodia a vlastne sa to generačne obmienia. A je to neskutočné. Pokiaľ viem, ešte Derniera nebola. Pamätáš si, ako ľahko nám to išlo? To bolo úžasné, som ešte mladý a inšpiroval nás všetko, celý život. Jack Rozparovač. Veľký medzinárodný muzikál v súkromnej produkcii. Doletel až do Južnej Koreje a neviem, či aj nie do Japonska. Aj v Japonsku sa hrá a ambície sú ešte ďalej do Číny a tak ďalej, takže je to úžasné. Prosím ťa, povedz, ako taký superligový muzikál vzniká? V čom sú iné podmienky, aký casting? Jak to, že si sa stal súčasťou toho pražského muzikálobrania? To, že som sa etabloval aj v tej Prahe, je vďaka tomu, že som napísal krásny muzikál s Kamilom Petrajom, Jozefom Paštékom a vtedy ešte Beľom Bednárikom, Adam Šangala, do Nitrianského divadla Andrea Bagara, kde to malo úžasný úspech a ja som sa tam chcel pochváliť svojim pražským kamarádom, tak som ich tam pozval a tí proste ma zase vychválili v Prahe, no a tak som dostal vlastne prvú možnosť a zaujímavé, že tá prvá možnosť bol práve tento muzikál Jack Rozparovač a vzniklo
pekné predstavenie, krásne predstavenie v Pražskom Kalichu. A na toto predstavenie sa prišli pozrieť pri svojej ceste, hľadali nejaké nové tituly, jedna korejská spoločnosť. Tej sa to zapáčilo, vlastne roku 2011, ak sa dobre pamätám, to malo premiéru Soule a od tej doby sa to tam stále hrá, stále, už to má cez 600 predstavení a majú s tým veľké ambície a vlastne, no, neviem, čím to je, samozrejme, ako som už hovoril, je to možno muzikou, je to možno tou témou, ktorej rozumia aj oni, lebo samozrejme... Ja mám jedno podozrenie, že možno, že to je tým, že to je dobré. Asi áno, určite, nechcem byť neskromný. Žádám, Bože náš, o tvou přízeň, o tvůj cit, ať pro mě bídnou místo máš. Pusť za svou bránu mne černou vránu ke svému pánu já chci jít. S tým vaším muzikálom si sa vybral do sveta. Ten svet ťa prekvapil, sklamal, nadchol. Ja som v roku 85 odišiel z Elánu kvôli tomu, že som bol nešťastný z toho, že sa vlastne nemôžeme dostať do toho sveta. Že proste sme tu uzavretí, obkolesení tým ostatným drôtom a celý život som vlastne čakal na to, či sme dobrí alebo zlí, či sa môžeme porovnať s tým, čo sa tam deje. Trošku som zavidel vždy športovcom, že oni mali tie svoje olympijské hry a iné svetové súťaže, kde tam to bolo jasné, proste niekto dobehol rýchlejšie, takže bol lepší. Ale na tú konfrontáciu s tou muzikou som čakal vlastne, dá sa povedať, až do toho momentu, keď sa tento muzikál môj uviedol v tom Soule v divadle, kde bolo cez 1000 ľudí. Je, keď som prišiel, tak... Ja to aj hovorím vám, že Soul nad zlato. Soul nad zlato. Kde dirigent a všetci proste muzikanti sa mi skláňali, proste bolo na nich vidieť tá úcta. Tam som naozaj zistil a dostal som úžasnú satisfakciu z toho, že nás to len bohužiaľ tunak obkolesovali, nemali sme možnosť. A keď tú možnosť dostaneme, tak sme rovnako dobrí ako tam na západe. Akí sú tam tí manažeri, tí promotéri, aký je ten biznis? Z toho, čo som mal možnosť poznať, tak zase už to funguje tak, ako som si predstavoval. Továre na úspech. Ako továre na úspech. Ale je niekoľko proste stoviek tisícov muzikálov na svete, ktoré sa ponúkajú a je len otázka, ktorá spoločnosť siahne do toho na ten muzikál, zoberie si ho, urobí si ho, no a potom z toho platí tantiemi tým autorom, čo je teda, dá sa povedať, celkom príjemné, keďže človek už potom len sedí doma a čaká, že príde nejaký oznam. Musím ti povedať, že považujem ťa za svojho veľmi dobrého kamaráta, že som na teba pyšný, ale aj hrdý, pretože ten úspech, to je niečo, kvôli čomu si o nás myslia, že sme lepší, ak naozaj sme. Ty si dokonalý profesionál. Píšeš inú hudbu z hlavy a inú zo srdca? Bohužiaľ, niekedy musím použiť iba tú hlavu a to srdce to strašne vyčíta, ale sú niektoré ponuky, keďže sa tomu venujem, živím sa tomu, ktoré sa nedajú odmietnúť trebárs, respektíve myslím si, že aj lepší skladatelia kedysi v minulosti písali muziku na objednávku a nebolo to úplne vždy zo srdca. Dvaja autori, ktorí roky spolupracujú, o sebe navzájom vedia viac, ako o nich vie ich farár, lekár alebo manželka. Ty si zamilovaný prezrádzal notami to, čo slovami ani za svet. Si práve zamilovaný? Ja som zamilovaný, áno. Tak ťa nebudem zdržovať. Bež domov a skladaj. Ďakujem, že si prišiel do Palenice. Mojím hosťom bol skladateľ a spevák Vašo Patejdl. Ďakujem. Ahoj. Kráľ nás, osmý svetadiel, krajinu prázdny, zem večnej mladosti, svetadiel lásky, život je šanca mať rád.